Dva domy za cenu jedného v mestskej časti Prešova na Solivare. Aj takýto môže byť váš nový domov. Poďme si teraz ukázať druhý dom. Komentára mi napíšte, ako sa vám dom s 2 obytnými jednotkami na Solivare páčil. Kliknite si na náš web, pozrite si celú ponuku domu a dohodnite si so mnou obhliadku.